Tak tenis je moja, dá sa povedať, srdcová záležitosť. Vyrastal som s tenisom 30 rokov, alebo respektíve 27 rokov som tenisom žil, či už profesionálne, alebo keď som bol mladší, amatérsky, a obetoval som tomu strašne veľa, takže viem, čo stojí, alebo koľko úsilia treba vynaložiť na svetový vrcholový šport, na to, aby som sa stal svetovým vrcholovým športovcom. Po skončení viac menej s mojou profesionálnou kariérou a môjim takým ďalším cieľom v tenise je pomáhať rozvoju talentov, a tým pádom som sa dal dohromady do tímu Slovakia, ktorým chceme pomôcť mladým slovenským tenistom, ukázať im viac menej, ako sa trénuje, ako sa pripravuje, ako si robiť viac menej denné tréningy, analyzovať ich hru a poradiť im ešte keď sú v tom mladom veku, aby mohli vyrásť a stať sa svetovými športovcami. Viac menej kvôli tomu robíme projekt tréningových kempov, ktorý má v tomto pomôcť a nájsť tú správnu cestu a ako viac menej sa dostať na ten svetový tenisový vrchol. Tenis je moja, dá sa povedať, životná láska. S tenisom som vyrastal a viac menej tenis tvorí môj život, takže keď vždycky vstúpim na ten kurz, tak pre mňa to je obrovská radosť, obrovská životná energia, ktorú milujem, a mnohokrát, keď som na tom kurte, tak si neviem ani predstaviť, že by som niečo iné robil ako ten tenis, tie víťazstva. Ale niekedy tie prehry, boli to, ale zase na druhej strane z toho víťazstva sa tak človek teší. Tú eufóriu a ten pocit toho šťastia nič nenahradí, a myslím si, že preto sú ako profesionálny športovec ťažko niečo človek inak môže pocítiť, alebo môže sa pocítiť takú tú vnútornú radosť pri niečom inom, pretože ten adrenalín a tá láska a to víťazstvo nič iné v tom živote nemôže nahradiť.